My sme Laura, Mišo, Katka a za kamerou stojí Mišo a toto je Film o filme. Teraz predám slovo. Ako dlho sme to točili? Takže točili sme to približne jeden deň s tým, že ten deň mal 6 vyučovacích hodín a jednu hodinu sme použili na to, aby sme presunuli materiál z kamery do počítača a medzi tým sme vymýšľali scenáre a tak podobne. Ale približne jeden deň. Najobľúbenejšia scéna? No rozhodne sa mi najviac páčili chvíle za kamerou, keď sme sa smiali a pozerali si, čo sme už natočili. A potom sa mi ešte páčila anketa, kde sme sa pýtali deti rôzne otázky a oni nám na to dávali veľmi zaujímavé odpovede a to a uvidíte aj v tomto filme o filme. Toto je náš páčko. A kto tebe robí ráno desiatu? Oto. Aká je tvoja najlepšia desiata, ktorú ti urobil? Kúpil bagetu. Aká scéna sa vám točila najťažšie? Ja si myslím, že najťažšia scéna na natočenie pre nás bola úplne posledná scéna, kedy sme to mali ukončiť s Laurou a neustále sme sa rozosmievali. A kto tebe každé ráno robí desiatu? Má mamka. Robí dobrú desiatu? Výbornú. Ako si robil grafiku? No tak zo začiatku. Som uvažoval, že to urobím tak, ako je na televíznych novinách, že taká zemeguľa sa tam bude točiť a písmenka a tak. No ale potom som si povedal, že to urobím skôr tak jednoduchšie, aby vynikli viac tí ľudia a myšlienka toho videa ako tá grafika. Pokúsili sme sa zistiť, kto kapánovi každý deň donáša desiatu. A tak sme pred jeho miestnosť nastavili skrytú kameru. Aký dlhý je všetok natočený materiál? Tak keď zrátame natočený materiál, anketu, všetky aj zbytočné videá, tak to môže spolu dosahovať aj hodinu, aj viacej. Pre teveli. Povedz 8-krát za sebou slovo televízia. Televízia. A kto tebe robí ráno desiatu? Mamka a tátko. A robíš si niekedy aj sám desiat? Nezvyknem. A ako najlepšiu desiatu ti urobila mamka alebo tatko? Desiatka v sačku. Aká je tvoja najobľúbenejšia scéna? Takže, moja najobľúbenejšia scéna, bolo ich viac. Boli to tie, na ktorých sme sa väčšinou rozosmiali, alebo sme sa zabávali. A chcel by si aj, aby tebe niekto každé ráno robil desiatu a vešal na kľučku? Tak, keby som ho našiel, tak hej. Nastali nejaké kolízie? Tak, nejaké nastali. Zaplnila sa nám celá SD karta, smiali sme sa, ale nakoniec sme to úspešne zvládli a nakoniec sme to aj vyhrali. Vieš, kto robí každé ráno pánovi kaplánovi desiatu? Práve to nikto nevie. A nemá žiaden typ, kto by to mohol byť? Ja.